Dnes oslavuje meniny Radoslav. Dnes patrí slovenský kalendár menu, ktoré má v sebe zaklódovanou dobrú náladu a optimizmus. Ak máte vo svojom okolí Radoslava, nezabudnite mu dnes popriať. Jeho meno totiž doslova oslavuje radosť. Čo o tomto mene možno neviete? Pôvod a význam. Radoslav je staré slovenské meno, ktoré vzniklo spojením slov radosť a slav. Význam mena je teda ten, ktorý oslavuje radosť, alebo radostný a slávny. Je to meno pre človeka, ktorý prináša svetlo do každej spoločnosti. Charakteristika. Nositeľom tohto mena sa často pripisuje spoločenská povaha, úprimnosť a zmysel pre spravodlivosť. Bývajú to muži, s ktorými sa ľudia cítia dobre. Domácke podoby. Rado, Radko, Radino, Radoško alebo medzinárodne znejúce Radek. Trocha čísel. Štatistiky na Slovensku. Počet nositeľov. Meno Radoslav patrí na Slovensku k stáliciam. Nosí ho približne 21 000 mužov, čo z neho robí jedno z našich pevných a obľúbených mien. Priemerný vek. Najviac Radoslavov sa u nás narodilo v 70. a 80. rokoch. Priemerný vek nositeľov je okolo 44 rokov, takže ide o mužov v plnej sile. Zaujímavosť? Hoci je meno tradičné, vďaka svojej krátkej podobe Rado pôsobí stále veľmi moderne a nadčasovo, čo je dôvod, prečo ho rodičia radi vyberajú aj dnes. Všetko najlepšie, Radoslavovia. Poznáte nejakého Rada? Označte ho v komentári a potešte ho dnešným meninovým pozdravom.